Medaily bude odozdávať člen výkonného výboru Európskych olympijských výborov, predseda výboru pre kultúru, Do maskot will be presented by Major Lagidin. Maskotu bude odozdávať starosta Cepadín Pavel Hrvic. Third place and bronze medalist representing Italy. Na treťom mieste sa umiestnila a bronzovú medailu získala reprezentantka talianska Sofia Pizzato. Získala reprezentantka chorvátska Mia.